Ahoj, volám sa Mierka, sme tu opäť a v minulom videu sme si ukázali, ako sa robí prvé očko. Tentokrát si ukážeme niekoľko spôsobov, ako nahádzovať priazov na ihlice. Urobím vám niekoľko následujúcich videí po sebe. Každé video bude mať inú techniku, vy si viete nájsť, ktorá sa hodí k vám najviac, či sa vám najľahšie tak pletie, alebo či sa najviac hodí k vašej práci. Niektoré techniky sú pevnejšie okraje, niektoré ich majú také voľnejšie, prispôsobivejšie, ktoré sú vhodné tam, kde by sa vám mohla práca alebo to, čo ste spravili, zarezávať. A tie pevnejšie patria tam, kde nechcete, aby sa vám látka alebo tá práca moc naťahovala a krásne držala svoj tvar. Takže ja vám prajem veľa šťastia pri výbere a pri učení. Nech vám to pod rukami krásne rastie.